jedná sa o túto pravdu, základnú pravdu, že moc Božia je moc Božej lásky. Teda Boh svoju moc prejavuje cez lásku. Lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna a tak ďalej. A Boh je láska, teda Boh svoju moc reprezentuje a demonstruje láskou. To je moc Božia. A teraz počúvajte, ako reprezentuje svoju moc diabol. Strachom. Moc strachu je moc diablova. Ja sa s tým stretávam. Ja to musím proste duchovne riešiť neraz pri tých pastoračných službách a vyložene sa musím niekedy stavať proti démonu strachu a potom tomu človeku prikázať a ty sa neboj, ale ver, lebo aj Pán Ježiš hovorí, neboj sa, len ver. To nie je rada Pánova, to je príkaz. To je presne také prikázanie, že zapri sám seba, vezmi svoj kríž a nasleduj ma. Presne také isté prikázanie je to, že neboj sa, len ver. A teraz, prečo? Lebo tieto dve veci stoja úplne proti sebe. Dokonalá láska, čo robí? Vyháňa strach. Teda my musíme posluchnúť slovo Pánovo a jednoducho, čo na nás je, uveriť, že Boh zvíťazil skrze Ježiša Krista nad tým satanom a tým nepriateľom našich duší a že diabol je porazený nepriateľ a tým pádom my nemáme nárok a nemáme právo sa báť. Za to, keď niektoré počúvate a niektoré tie príbehy z môjho života, alebo z tej mojej služby, kde som mal nôž na chrbte, alebo kde som mal pištol na mňa namierenú, ja som nemal strach. Ja som zajko, rozumiete, ja nie som žiadny hrdina, ale jednoducho taká láska Božia bola v mojom srdci voči tomu človeku, že mieril na mňa pištol a hovorí, bojíš sa ma, Alexander? A ja som mu povedal, nebojím sa. Zahršil, zaškrípal zubami a hovorí, a prečo sa ma nebojíš? Mňa sa všetci boja. A ja som povedal, preto sa ťa nebojím, lebo ťa milujem, pretože ťa mám rád. A hovorí, no vidíš, práve preto som za tebou prišiel. A pichol pištol proste za opasok. Vidíte, láska zvíťazila nad strachom. Dokonalá láska vyháňa strach. A zvíťazí aj nad tou mocou toho zlého. A ten človek o hodinu na to, tu je moja manželka svedkom, o hodinu na to, ona videla, ako mieril na mňa tú pištol, ona nešla volať políciu, ale ona išla na kolena, ona išla sa modliť a o hodinu na to videla tohoto istého človeka vedľa mňa klačať a vydal svoj život Pánu Ježišovi. To znamená, že to sú duchovné veci, moji drahí. To nie je nejaká fantazma alebo nejaké výmysly, čo ja vám hovorím. To je prežitok. A ja si pamätám, že na ten deň, aj na tú hodinu, aj na tú chvíľu, keď ma opustil strach. A už som bol kazateľom, dokonca som bol v Komárne kazateľom a my sme bývali tam na Hviezdnej ulici, to bolo pri cintoríne. A proste vždy taký nepokoj som mal z toho, že my tam bývame pri cintoríne a taký niečo bolo divné. Ale v jednej chvíli naraz som sa pýtal sám seba, čo sa so mnou stalo? Niečo sa so mnou stalo. Nevedel som, že čo. A naraz som zistil, že je odo mňa preč strach. To ja vám neviem vysvetliť, čo sa stalo, lebo sám neviem, čo sa stalo. Len viem, že ma Pán Ježiš oslobodil. Vtedy ma dokonale oslobodil od strachu. A ja som sa pozrel na ten cintorín a už mi to vôbec nič nerobilo. To bolo tak, ako keby som sa pozrel do susedovej záhrady tam, alebo čo. Rozumiete? Nič mi to nerobil. Ja som bol absolútne oslobodený a proste to bolo veľmi evidentne. Teda ja ťa chcem aj, sestrička, povzbudiť k tomu, že ty si milované Božie dieťa, ty si chránená krvou Ježiša Krista a jednoducho ty nemôžeš byť bojazlivá.
Ty nemôžeš, lebo keď si bojazlivá, tak sa otváraš pre tú moc temna. A rozumieš, a to je veľmi závažná vec a zodpovedná, pretože Pán Ježiš ti prikazuje, neboj sa. To je príkaz Pána Ježiša. A teda každému vám hovorím, nebojte sa. Nebojte sa. Slaboch nech povie, čo? Som silný, som hrdina. Vidíte, a ako to môže povedať Slaboch? No jedine vierou. Jedine vierou.